Čaute, vítam vás pri úplne novom videu z našich cestovateľských skúseností. V tomto vlogu, alebo teda tripe, sme šli na Liptov, kde ako prvé sme si zobrali na mužku Zoo Kontakt, ktoré už určite poznáte. Ak by ste náhodou nepoznali, Zoo Kontakt nachádza sa hneď vedľa akvaparku Tatralandia. Macko sa volá Vilko, momentálne má 5 mesiacov. Je to náš klasický medveď hnedý, takže môžete stretnúť vás v lete, keď ste chceli. A taktiež sa nachádza vedľa veterného tunelu. Toto je nový Macko, ktorého majú. A ako ste už mohli počuť, má 5 mesiacov. V dobe, keď natáčam, alebo teda robím tento audiolog, tak už môže mať aj 7. Levíky, ktorým sa veľmi nechcelo v tých teplách, ale aspoň sme si ich natočili. Toto je biely lev, ku ktorému už nie je prístup, keďže je príliš veľký, ale ja som si ho pohľadkal už vo vlogu pred tým, ktorý si tiež môžete pozrieť. Prvýkrát som sa odhodlal pohľadkať pelikána. Jednou z najväčších atrakcií sú tam aj malinké stvorenia, vtáčatka, ktoré vedia byť ale aj celkom agresívne. Niektorí si tučne chceli pochotiť ma na mojom telefóne. Malý agresor, ktorý mi práve olizoval pokožku na mojom chrbte. A tu už sme sa dostali k väčším vtákom. Zaujímavosťou bolo, že nie každý znesie hladkanie a nie každý znesie akýkoľvek dotyk. Jeden z najväčších vtákov a to najroztomilejšie zvieratko, aké tam mali. Malý jelenček, ktorý, ako sme sa dozvedeli, je väčšinou potravou pre rôzne dravce, ako sú tigre.
Trošku sme sa skamarátili. A tu už máme veveričky, ktoré mali práve troška agresívne obdobie, keďže tam neboli samičky, keďže mali malé a tie samce, ktoré vidíte, by ich zožrali. A už sú na rade klokančeky, ktoré taktiež mali mladé, preto sa im veľmi nechcelo vstávať. Ale keď už vstali, tak mladé išli von z vačku a tu už vidíte, ako to vlastne vo vnútri vypadá. Čas krmenia. Ovečky. Kozičky. A iné zvieratka pre detičky. A niečo aj nad 18. Tu sme išli na hotel, v ktorom sme boli ubytovaní. Konkrétne je to hotel Janošik v Liptovskom Mikuláši. Toto je naša izba, tak sa pokúchajte. To bola otváracia akcia na jeden nový obchodný dom, ktorý sa tam otváral. Niečo z námestia. Nejaký ten timelapse pri prechádzke. My sa prišli sem do tohto obchodného centra. RGB Liptov. A čo to znamená? Inak v RGB nič extra nebolo, takže sme putovali ďalej do Teska, kde sme si kúpili niečo na pitie. A toto je už ďalší deň, v ktorom sme smerovali na Liptovský hrad, ktorý sme bohužiaľ nenašli, takže nemám ani žiaden kamerový záznam. Cestou sme trošku poblúdili, poškierali auto zo spodu, lebo sme šli najrozbitejšou cestou. A to bude pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, určite hoďte like, samozrejme budem rád za každý odber, zdieľanie videa a takisto komentár. A pokračovanie na budúce.